ďalej. Dnes tu máme pre vás túto zaujímavú ponuku. Je ňou investičná garzonka v výmere 30 m štvorcových. Špecifikom je, že táto garzonka má balkón a ako vidíte, je komplet zariadená. Je vhodná hlavne pre tých, ktorí chcú bez starosti prenajať. A dokonca do 31. augusta máme akciu. Ak si zarezervujete tento byt, tak vám poskytneme celý servis vyhľadaniu nájomníka gratis v cene bytu. No a nech sa páči, pozrite sa aj na ostatné výhody tejto ponuky. Predovšetkým je to pekný dvor, balkón už spomínaný, kompletné zariadenie a teda, ako som už hovoril, vyhľadanie nájomníka. Nech sa páči. Čerešničkou na torte je možnosť dokúpiť si k tomuto bytu vlastné vyhradené parkovacie miesto. No a myslím, že na dnes všetko. Budeme sa na vás tešiť na obliadkách a zatiaľ prajem krásny deň. Majte sa pekne.